Ja ti chcem povedať, že asi ťa jedne. Dneska sme strihali ofinu, ale nie moju, ale tá, ktorá sa pripína. Aký máme čas? My sme ostrihali aj moju ofinu. Čo ja budem robiť? Akože je mi to vtipné zatiaľ. Tak ja mám asi ofinu. A na druhej strane to nemám. Vyzerá to, že budem musieť ostrihať tú druhú stranu. Myslíte, že toto pôjde? Myslíte, že toto pôjde nejak nastajlovať? Jedine, že to dám akože sa budem tváriť, že to není. Alebo že to je.